Dneska vítám u nového videa. Dneska dáváme už rank na stůl do 20 rank. Musíme dát dneska 20 rank, takže na žádnou rovnou, takže zkusíme. Bude bot, ten tlustý. Toho neznášam vždy, keď se přijmem, tak máš prdel, no. Neznášam. A to jak to půjde, tak dám, nebo zadarmo ultuna. Ok. Jdeme si vyformit nějaké ty česky. Prvně se musí spavnout bot. Vážně, super. Tak. Jop. Ty vole. Ty vole. Ty vole. No nic, brácho. Další bod. Ty vole. Další bod zase. Jeb. Ano, vyhráju. Nubě tam. Tam byl velký. Sádu, dajte mi like, ještě napište do komentářů, dajte mi film, odběra like. Nedal jste odběra like. Jste vážně zlý, kamaráti. Pokud to máme 11. Mě překvapuje ten nový update, ještě než žádná zadarmo velká věc. Nic, že nic to ani 1000 kreditů, to by se mi hodilo na spajka. Ty vole. Já jsem začal si tu nuby, lebo iba teraz jsem začal hrát tu prvé hry a potom budou ještě jiní hráči. Takže máte se na to těšit. Jinak jsem vám zabudl povedať, že dajte like a odběr, aby jsme tu mali 6 odběrů. Dali jsme 5, polovicu z 10 a my jsme mať 10 za tieto 3 týždne. No, ne za 3 týždne, za 10 týždňů. To by bylo super. Jop. Si volně zabila Spiderka. Spiderka, nevím, Spider. Mám tady bulku. OK. Já si vyvědět Česku. Dynamite. Let's go, Dynamite máme. To je OP, bravred. Proto jsem zvolila, aby jsem dala aspoň ten rank. No nič. Zabil makrou. No, nedáme ten asi rank. Mám zatiaľ iba 6 rank. Opáme tie bole. Zase ten bot. Ale Lily, som tu jediný, ktorý má takýto. No, na týchto questách.
Alex je najlepší tu na zatiaľ, možno neviem ešte. Potom si ho pôjdem asi upgradeiť. Potrebujem dať kill mu. Dostal. Bomby Leon. Podobná. Ty vole, 3 killy. Je to veľmi český. Na bot. Výborné. On dostane od boda. Keď dostane od boda, je noob. Tak asi není. Ty vole, mal som ho na praženici. Praženicu. Prvé místo je moje. Skipiti moje. Dejte like a dobré, teraz vážne vás prosím, aby ste dali prvý. Nedávate, teda máte druhú šancu, aby nám padla legendary. Vy nedávate odbery. Teraz musí byť aspoň dead. Musíte dať jeden odber. No vidíte, takže dneska asi budem mať 6 odberov. Možno, dúfam, že dáte ten odber, takže ste dali. Ďakujem. Uvidíme, čo nám padne. 50, to sa mi hodí na upgrade, ale ešte na upgradeujem, bo mám málo coinov. Ty vole, šelina! Odpadneš, ja zabiju. Zoberme tu tento PowerPoint a jdeme na tebe, máš že ti vylabeme tvoje. A kamo, jediná sprayerka tu mám veľmi rád, tá je zlá. Kúkám som tam dal. Len sa mi nepokloní tá smrad. Kamo, zabijem Edgara. Mám Edgara, kamo. Kúkám som to dal veľmi malíček. Ty vole, dobrý stůl. Ty vole, dve som ho dal. Aj túto chladičku, kámo. Chudák. Chudáci, nubáci, kámo. No ešte tu dávaj, že toto mám. Ukážem, čo tu nám dám štopu. Tu, kde bude umretý, tam, kde vyhrám, čo nasprejujeme. No, nasprejilo som to pekne. Dáme hneď do lohu. Prišla mama. No. To vidíme. To znamená, že bude. No, mama. Po chvíľku máme papoty. Tu bude 500 týchto, takže tiež mi budú hodiť to. Na koľko budeme na spajka? 800, 900, 1000, 11 000, 12 000. To je dobrý, kámon.
Napíšte do komentárov, či si mám zmeniť toho Spajka, bo ja neviem ešte. Ja neviem. Bo neviem. Ale dáva veľký damage. Ty vole, on nám nepôjde s týmto. On ma dá dole. Ty vole, nedám na pražnicu. Tak aspoň na Irs, tak my budeme, to ja sa zmením. Musíme dať pušnú do štúa na rang 10 a keď sa ide pokračovanie na rang 20 alebo tak keď dokončíme rang 20 potom, tak potom pôjde rang 30 a potom pôjde ďalej. Lebo sú ešte nové ranky, ešte ďalej nové u všech. No, ja hundrem veľa. Jupka mu nadá dole. Toto bude rang na 0. Noži, ty vole. Ty vole, ja si dám zvuk asi. Keď dáme rang puch, tak musíte dať like a odber. A napísať niečo do komentárov. Ty vole! Tak čo som urobil? Pôjde za mnou ten bod. Ty vole! Ty vole, ten bod nechutný. Tak to som prehral, kámo. Počkaj, musím sa nahľovať. No to sa nemohlo robiť nejak tak. Zvoľko máme rank 10. To bude vážne dobrý. Tam nikto má toho! Debilného no dobré, to vyhrá si už. Nic nerobím. Ale za stôlom to možno dám, lebo má poison. Príšera! A zožeriem ťa zaživa. Je dobrý deň. Všetci po mne idú. Všichni ruce nahoru. Ty vole. Ty vole. Šiestý. To bude rank puchný bak. Puch. Cool. Sa nahráva aj? Učím tu teraz, tak to nie je asi veľmi dobrý nápad. Ale to mi nevadí. Nie? Lebo mňa aj tak není počuť. Hej? No to som... Ale to bude dobré. To budeš. Ja ti tu nový skin má. Ne, ja som 10. To mohol byť iný púšť, lepší púšť.
niekde inde, lebo tu nemali My zatiaľ ideme. Je tu niekto? Je tu niekto? Ja to neviem. Nepomer bod. A už není. Tak nejde. Tak to je dobré. Veľmi dobré. Že nejde pomer bod. Melody zabera Riko, Nubak. Najtujem ho ja s 30 000 na veľa HP. Ty vole, nemôže zabiť bot. Mu nedovolím. To už mi takto dá. To mi nedovolím. Smedný? No. Ti dám. OK. Co mi dáš? Pitě? Pitě. No jasné, že pitě. Čo iné by si mi dávalo? Samo nepoňa bod, ktorý má 300. Yes! Počkaj, ja som ho nezabil. No dobré. Nejaký like odber, aby sme tu mali Legendary Stand-up. Poď, Epic. Neč. Epic mohol byť lepšie, by bol Epic. Ja by som sa zvaný rozlúčil, tak čau.